Tak ideme to po 2 týždňoch konečne vyskúšať. 2 týždne pršalo, nedalo sa vojsť. Tak som zvedavý. Svačinu máme, pitivo máme, môžeme ísť na to. Čistota, polovica života. Takto nejako to tu vyzerá každý deň, takže snáď aspoň niečo stihneme. Máme chvíľu času, predtým než sa presunieme na druhé pole, tak si môžeme ukázať, ako vyzerá ten McDon. Čiže vlastne tá najväčšia výhoda McDona spočíva v tomto ráme. Ten rám je napevno prichytený ku šikmému dopravníku a vlastne všetko potrebné je na tom ráme, ako tie hydromotory a tak ďalej. A potom samotná lišta je vlastne na tom ráme nezávisle uchytená na 2 pružinách a na pieste v strede, ktorým sa nastavuje naklopenie lišty na špicu alebo na druhú stranu. Klasika, pripojenie rýchlospojky na olej, kardan a elektronika, nič viac. Úplne jednoduché. Potom už tá samotná lišta si to rozvádza, ten olej. Máme tu zároveň ten skladací podvozok, ktorý sa v USA a v Kanade dosť používa. Ináč je to super vec. Je to raz, dva zlištované, nalištované. Len keď to má človek robiť 6 krát denne, tak sa pri tom docela namaká. Tu sa nachádza klasika španovanie remeňa. Pardon, nie remeňa, ale pásu. Čiže 2 pásy, v strede je tretí, ktorý to následne posúva do stredu. Žabky, klasika. Na tejto, ak sa nemýlim, tak sú to tie výkonnejšie žabky. Super sa menia, je to úplne jednoduché. A naozaj celkovo tá lišta nepotrebuje až takú starostlivosť, samozrejme trochu viac ako bežná pevná lišta. Veľký priháňač s prstami, ktoré sa dajú nastavovať. Tunak si kľúčom povolíte a nastavujete si vlastne agresivitu prstu. A naozaj sa to dá nastaviť, že to vyzbiera všetko. Na druhej strane znova podvozok. Dúfam, že bude príležitosť, že si ukážeme, ako sa to skladá. No, teraz nás čaká asi 4000 hektárov bez toho, aby sme dávali dole lišty, čo je super. No ale teda neukážeme si to. Týmito pákami taká istá je na druhej strane, sa potom uvoľňuje z prepravnej polohy do, dá sa povedať, tej základnej plávajúcej polohy, kedy tá lišta pláva z boku na bok, a potom týmito hornými modrými sa to uvoľňuje do úplnej plávajúcej polohy, kedy tá lišta je úplne nezávislá a zároveň tie 2 polovice sa nezávisle na sebe pohybujú. Čiže pohon je cez hydromotory. My tu teda nemáme vývody na bočné repkové kosy, ináč by tu ešte boli ďalšie hadice. Priamo náhon na veľký zotrvačník, prevodovka a odtiaľ to potom ide na samotnú kosu. Takisto tie
bočné kosy alebo tieto špice sa menia jednoducho, tu sa povolí závlačka, tu sa povolí šroub, ide to dole. Naozaj jednoduchá lišta. Rozmýšľali pri tom, ako to spraviť jednoducho. No a teda to by bolo z môjho pohľadu a všetko k lište. Ak to chcete vidieť všetko detálnejšie, odporúčam vám video od Michala Vencla, ktorý tento rok obsluhuje znova CR11 demo a on mal krásne videjko o tom, kde to vysvetľoval, ako tá lišta funguje. On sa tomu predsa len vyzná trochu viac. Ja mám s tou lištou skúsenosti zatiaľ len možno 1 mesiac, ale je to super. Naozaj lišta hodná každého eura navyše. Earl Dibbles on the boombox and A-frame on a Chevy rocking side to side. My grip on a dirt road, couple buddies saying let's go. Gonna burn that barn right down to the ground tonight. Raise 'em up to the sky if you're trying to throw down. Get a little country fade and take it way on out. Park your truck in the line if you're looking for a buzz, and the girls in love with the boys in the blue collars. Holler. Doubled up, rocking 2 flags. Yee-yee-oh, glory strapped to the top of the head rack, rolling in the night. 10 can full of kerosene, poured out on a pile of trees. Step back, struck a match, and watched that Friday night. Raise 'em up to the sky if you're trying to throw down. Get a little country fade and take it way on out. Park your truck in the line if you're looking for a buzz, and the girls in love with the boys in the blue collars. Holler. Get the fuse lit, crack a can, take a long sip. Red man, get the pouch ripped, got a whole thing, I'm packing both lips. Jumping up on a tailgate, popping off like a 12 gauge. I don't care what the city boys say, we where the party is, and that's damn right. Raise 'em up to the sky if you're trying to throw down. Get a little country fade and take it way on out. Park your truck in the line if you're looking for a buzz, and the girls in love with the boys in the blue collars. Holler. Raise 'em up to the sky if you're trying to throw down. Get a little country fade and take it way on out. Park your truck in the line if you're looking for a buzz, and the girls in love with the boys in the blue collars. Holler. Tak, presunuli sme sa asi 40 minút po ceste, samozrejme s lištami, takže to bola celkom zábavná cesta, ale všetko v poriadku. No, presunuli sme sa na severnejšiu časť farmy a čo sme zistili? Hneď ako sme sem prišli, začalo poprchať. Vlhkosť je momentálne okolo 14,5%, takže ešte percento musí ísť dole. Čiže počkáme pár hodín a uvidí sa, či dneska vôbec zakosíme. Máme tu 6 kombajnov, zatiaľ je ich tu 5, jeden ešte chýba. Mali by sme mať 2 prekladáky, jeden s Magnumom, druhý s Steigrom, vlastne quattrak na kolesách, a 1600 bušelový
Tu je napravový prekladák, takže to bude odsýpať. Tak vyšlo nám slniečko, tak to ideme vyskúšať. Tak sme na ďalšom poli, tu to vyzerá lepšie, takže to ideme vyskúšať. Tak a konečne mlátime. Pekné, rovné pole s miernymi kopčekami. Vlhkosť krásna 1,6, 7. Okolo 50 bušelov zakra výnos a celkom pekne to ide, tak dúfajme, že nás už dneska žiadna búrka nezastaví. Of courage. vysypanie v Južnej Dakote. Tak, nech sa to darí. Guys, if you have to stop at the combine, we're sure them back up and set out that straw. Nobody can be quiet the straw like that, because they'll be in the field for the next 3 years. Farmer si to chce skontrolovať, takže naplníme jeden truck, pošleme ho do mesta, nech to riadne zmeria. Chvíľku počkáme a no, snáď budeme pokračovať. No, podarilo sa nám spraviť po 10 hektárov a na dnes to balíme. Takže vidíme sa. Tak, na dnes padla.